Čaute ľudia, dneska som tu ja, je tu aj môj brat a ideme hrať Geometry Dash World. Ja idem hrať Geometry Dash World. Pred chvíľou som dal 95%, no ale už mi to nejde, takže pozerajte, možno to video sa mi podarí. No sme celkom ďaleko, už som na 5. leveli, ak to takto počítate. Práve mi vybehla reklama, ktorú neznášam. Ja neznášam vôbec reklamy. No, keď pozriete, už som na 5. leveli, teda na 4. Napíšte mi do komentov, či si mám kúpiť túto kocku. Alebo túto. Mi napíšte do komentov. Z týchto troch kociek. Napíšte naľavo, v strede a napravo. Dobre, no a môžeme ísť hrať ďalej. Môj brat tam hrá zatiaľ nejaké iné hry, ktorých tiež asi urobíme nejaké video. Počujete, som trocha nachladený, lebo po tej korčuľovačke, no viete. Vtedy ma bolo počuť, že som zdravý. A teraz možno tak je počuť, že... Ľudia. Ideme, dobre. Dokončili sme to, ľudia. Je to tam. Môj brat je pozadu. Je to končené. A máme ďalší level. Priznám sa, ja som ho ešte nikdy nevidel. Máme 15 pesní. Ale brat môj, nerozpláč sa. No tak si urob ten level. Ruky! Opa. Čo mi hovoríš? No, máme 37% ľudia. A môj brat sa tu so mnou háda. Že hej, bro. Ale ľudia, prečo mi to nejde? Ste ma zakliali. Ale prečo? No ako nie, že prečo? Ja sa nehnevám, že mám 13 odberateľov. Ale keď mi dáte 100 000 subscribe, odberov, tak sa odhalím. Budete vedieť, ako vyzerám. Možno na korčuľovaní už to je trocha vidno, ale... No, viete. Natáčame 2 minúty a vôbec mi to nejde. Yes! A ja som včeli! Môj brat to dal. Chápete? On je šťastný. Šťastný. A? Ľudia? Ja, nejde mi to. Prečo? Vy ste ma fakt zakliali? Tam ten malo, čo ty máš. Ľudia! A dajte mi ešte viac odberateľov. Povedzte to svojim kamošom, že nech mi dajú odber. Ja to budem veľmi vďačný. A môžete mi dať like, odber, viete. Môžete sa pripojiť do týmu aj nie zvoneček, ale zvonček. Viem za to tiež veľmi rád. No a vydám aj video z Brawl Stars, ja viem, že som veľmi netočil. Včera myslím vyšlo jedno. Včera som tiež nenatočil. Tak môžeme dať ešte teraz, jak toto vydám. No tak dám ešte jedno. Sa posnažím dať nejaké to videjko z Brawl Stars. No a ďakujem, veľa ste si chválili tú pesničku, čo som tam dal, Letná, že je to pekná pesnička. Už som vám prezradil aj názov, Letná, to je, aj mne sa strašne páči tá pesnička. A
Vidíte ľudia, nejde mi to. Lebo A to je z nie. druhej strany. No. A to je čierne aj oranžové. Preto nám to nejde. To je život toto. A môžete si to tiež stiahnuť. Lebo je to tiež dobrá hra, tak Geometry Dash. Jak Brawl Stars. Ako ja tiež chodím do školy, takže si nemyslíte, že sa flákam, že preto nenatáčam videá. Dneska som mal 6 hodín. Nepoviem jaký, nepoviem do jakej školy chodím, viete, ale proste mal som 6 hodín, to je jedno akých. Zajtra mám 5. V piatok malo by prísť video z lyžovačky, lebo idem lyžovať. V stredu nie. V piatok podľa mňa vyjde. A keď nie, tak v sobotu alebo v nedeľu. Jak som lyžoval. Uvidíte, jak lyžujem. A máme 43%. Takže to asi všetko. Nechcem veľmi spoilerovať, čo tam budeme robiť. Ale uvidíte. Možno vás to bude zaujímať. Možno nie. Ale predsa len. Nie každého zaujímajú takéto veci. Ja rozmýšľam, že si ten telefon otočím, keď už budem tam. Viete, jak to myslím. A keď mi napíšete nejaký veľmi pekný komentár, niečo, čo sa mi bude páčiť, tak vám dám na neho srdiečko, po prípade like a dávam aj peknú odpoveď. Keď tu budú nejaké rady, tak vám tam dám 100% srdiečko aj ku tej korčľovačke. Dám zaujímavo rady, či tu nie sú nejakí experti medzi vami, viete. Natáčam 7 minút. Nechcem, aby to video bolo také dlhé a že by sa dlho nenahrávalo, lebo to sa musí nahrať, takže asi koniec, ľudia. Máme si to do 30-ky, predsa len. Ja veľmi kečám, prepáčte mi to, ale neviem si s tým pomôcť. Do 30-ky, dáme do 50-ky. Tak, a ešte 50. Zmákneme. A 50. A to bude asi na dneska koniec. Tak. Pozrite. No. Tak čaute.